tento kraj? Kto bude chrániť ľudí, ktorí v ňom žijú, ktorí budú vystavení na pospas? Zo spoločnosti Fringia, no a prišli sme dnes k vám, aby sme vám rozpovedali, respektíve ukázali, ako vyzerali také stvárnené legendy. Vieme, že táto vec sa netýka len samotnej histórie a práve preto, že vieme, že sa to netýka len samotnej histórie, legendy v sebe obsahujú mnoho iných zaujímavých vecí. To, ako naši predkovia nielen boli, akí boli, ale hlavne to, akí hlavne chceli byť. Tak si aj legendy pritvárali na svoj obraz, ktorý bol taký zidealizovaný. Tak aj my tu dnes sme rozprávali o dvoch zaujímavých legendách a nie každá obec má také šťastie, že na jednu a tú istú povesť má vytvorené viacero verzií, respektíve viacero odlišných variant. Takže prvá z tých legend bola legenda, ktorá rozprávala o grófke Krásnej Helene, ktorá za svojím šarmom prekabátila bega, tureckého veliteľa, a tak ho opila a bola mu utetá hlava. No a druhá legenda, ktorá je podľa nášho zámeru a z toho, čo sme už videli, veľmi zaujímavá, pretože je jedinečná svojho druhu, rozpráva o čekliských sviecach, o istom modeli, kedy ako keby časovačom vyhodili do vzduchu čekliský hrad. Pre nás sú tieto legendy zaujímavé nielen z hľadiska toho, či sú pravdivé alebo nie sú pravdivé, ale rozprávajú históriu, ktorá je takým romantickejším podatím toho, čo my robíme v rámci tej rekonštrukcie. Rekonštrukcia našich odevov, zbraní, na mieru vyrobených a kvalitne spracovaných je len istou čerešničkou na torte, ktorá je bez toho espritu, toho ľudové tej tvorivosti, ktorá sa naviazala na tieto legendy, sú to len suché fakty, ktoré ožívajú až práve vtedy, keď rozprávame to, čo sa bytostne týka daného konkrétneho miesta. Až v tom momente daná vec môže ožiť. A to, či je to pravda alebo nie je to pravda, či hrad zanikol už o storočie skôr alebo neskôr, či by mohlo byť také niečo možné, či to už je vecou samozrejme odborníkov. Ja netvrdím, že medzi nami takí nie sú, avšak tento romantický pohľad na čekliské legendy sa nám v istej forme páči viac a aj v takejto zmenenej romantickej podobe pripomína obyvateľom Čeklisu ich vlastné kultúrne dedičstvo.